Od malička žijem pri Dunaji, celý môj život je spätý s vodami a s tými tajomstvami, ktoré sa skrývajú pod vodnou hladinou. Ryby, čo je možno veľmi dôležité, je, že nám vedia povedať veľmi veľa o tom, akom stave je životné prostredie. Celú svoju pracovnú kariéru som strávil na vysokej škole, na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského, kde som začínal ako odborný asistent, potom docent, profesor. A okrem samozrejme pedagogickej práce som sa venoval výskumu. Bolo to naše snaženie aj ocenené dvoma agentúrami. Dvakrát sme získali také ocenenie, že špičkový vedecký tím v danej oblasti. A v súčasnosti sa venujem monitoringu vodného diela Gabčíkovo, opäť samozrejme rybým spoločenstvám. A ďalej sa teda venujem aj verejnoprospešným aktivitám ako Bratislavský Dunajský park. Je to iniciatíva, ktorú sme založili s kolegami, s kamarátmi. Najprv ako úplne dobrovoľne. Je to vízia, ktorá by mala ľuďom sprístupniť Dunaj na rekreačné účely, tak aby si ho mohli užívať, ako napríklad na tejto štrkovej pláži, ktorá poskytuje priestor aj rybám dunajským, ktoré sa tu môžu rozmnožovať. A je to obrovský rozdiel oproti tomu, ako máme opevnenie tými kameňmi, ktoré zase vytvárajú habitaty pre invazné druhy rýb, ktoré sú neželané v Dunaji. V slovenskom úseku Dunaja žije viac ako 80 druhov rýb. Tu v tomto priestore okolo 55 v bratislavskom úseku Dunaja. A celkovo Dunaj je rieka, ktorá sa vyznačuje najvyššou diverzitou rýb v Európe. Je to vyše 115 druhov. Takže Dunaj je obrovský poklad. Dunaj má obrovskú prírodnú hodnotu. No, v rámci tých aktivít posledných, ktorým sa venujem, ktoré sú spojené s monitorovaním vodných útvarov Slovenska, pretože sme to robili na celom Slovensku, je využitie nových metód. A jednou z tých veľmi moderných metód je využitie environmentálnej DNA. Environmentálna DNA je vlastne DNA, ktorú zanechávame všade, kde sa pohybujeme. To znamená, že teraz, keby som tu nabral vodu, tá voda by prešla určitou procedúrou, tak vieme zistiť, aké druhy organizmov sa okolo nás nachádzajú. Je to metóda, ktorá sa začala používať pred pár rokmi, čiže ešte je tak troška v plienkach, samozrejme, má aj svoje nedostatky, ale je to veľmi perspektívna metóda. Metóda budúcnosti. Rieky sú veľmi dynamické systémy a dáva nám dôkaz o tom aj Dunaj, ktorý v roku 2002 a potom následne v roku 2013 vystúpil až do takých neuveriteľných výšok. Súvisí to aj s klimatickou zmenou, keď to množstvo zrážok je troška inak rozložené ako v minulosti, takže patrí to k životu pri Dunaji. Voda spieva, keď počujem takéto spojenie slov, určite spieva. Aj teraz nám naráža do člna, počujeme nejaký žblnkot samozrejme a ten spev má obrovské množstvo podôb. Od horských potvočikov cez dunenie Dunaja, alebo práve tu v Dunaji. Dunaj stále berie so sebou štrk, ktorý roluje po dne a keď si ponoríte uši pod hladinu, počujete taký krásny šum. Alebo proste pri mori určite všetci poznajú tie zvuky, takže voda jednoznačne určite spieva. No a okrem samotnej vody, samozrejme spievajú aj organizmy, ktoré v nej žijú. Takže sú známe piesne veľrýb, alebo zvuky delfínov a vedci zistili, že aj ryby vôbec nie sú neme tvory, aj oni sa dorozumievajú a tiež sú to nádherné zvuky, veľmi zvláštne pre človeka, ale fascinujúce.